Adventné snívanie pokračuje. Tam býva ten Santa. Statočné boje našich hrdinov. Martin spáchal samovraždu. Obesil sa. Neplatil som si zdravotku, nastal mi tam dlh. Má neschválenú tú liečbu. Necelých 300 eur ma delí medzi životom a smrťou. A veľké sny pre nich. Buď svetlo! Ježiš, okna! Ježiš, ďakujeme. Asi oddlžený. Celý ten boj, čo teraz dávam, dávam ja pre rodinu. Teraz ťa drží a predo mnou stojí zdravý chlap. Áno, zdravý. Slávnostné adventné v 7. nebi. V nedeľu o 20:35 na Jojke.